Takže môžeme aj začať. Dobre, už sa nám aj nahráva webinár ako každú stredu, takže potom kto nestihne, tak vie si pozrieť záznam. Takže ešte raz krásny večer všetkým. Dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway. S tým, že tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Vílež a konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2,5 roka. Za celý ten čas som si načítal veľmi veľa článkov, pozrel videí, aj sa zúčastnil na viacerých udalostiach, ktoré organizovala spoločnosť Skyway Capital. Takže myslím, že mám dosť skúseností s celým projektom a dnes by som vám rád ako odprezentoval, o čom to celom je. Hlavne pre vás nových ľudí, ktorí možno prvýkrát o tom počujete a ukážem vám, prečo to celé má zmysel. V prvej časti, že čo nám tá doprava ponúka. Najprv, aká je situácia tej doprave, to úplne len tak v krátkosti. Potom sa pozrieme už na tie výhody, ktoré nám prináša táto nová inovatívna doprava pod názvom Skyway, aká je aktuálna situácia v tomto projekte a najbližšie obdobie, čo sa všetko chystá. No a celkom nakoniec sa pozrieme aj na to, prečo to je zaujímavé pre ľudí, aká je tu príležitosť podporiť tento projekt a čo z toho potom vieme získať. Takže toľko tak zkrátke. Poďme hneď na ten prvý snímok. Najprv, čo sa týka tej dopravnej situácie, tak verím, že mnohí z vás mi dáte za pravdu, že tá doprava sa nevyvíja úplne správnym smerom za posledné roky alebo obdobie. Stále je väčší problém, hlavne na cestách. Dopravné zápchy sú už bežn bežnou súčasťou napríklad v okolí Bratislavy denne, ráno a po obede. Taktiež stáva sa bežne, že meškajú vlaky, meškajú lietadla. A to nie je len problém u nás na Slovensku, ale to je problém celosvetovo. Z roka na rok je tá situácia horšia a treba nájsť riešenie, lebo do nekonečna to takto nepôjde a tie cesty nevieme rozširovať, a tých aut je veľmi veľa už sú problémy aj s parkovaním takže v tej doprave sa dohľadnej dobe určite niečo výrazne musí zmeniť. Práve preto prichádza Skyway úplne v tú najvhodnejšiu dobu a povedal by som, že s ideálnym načasovaním, keďže, keďže väčšina tých dopravných problémov je riešiteľných a práve ja verím, že táto nová Skyway doprava k tomu veľmi prispieje. Bavíme sa o doprave, ktorá bude na druhej úrovni, to znamená, že vo vzduchu, v rôznej výške, niekde to bude len 5 metrov, niekde aj 50 metrov, bude to samozrejme záležať hlavne od reliefu krajiny, čiže od toho, kde sa to bude stavať konkrétne tie trate. Čo je dôležité, tak tento projekt je medzinárodný, čiže týka sa celého sveta a už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále viac zmienok je aj v médiách, už o tom bolo písané v rôznych časopisoch, novinách, potom v rôznych televíziách o tom boli nejaké krátke šoty alebo aj nejaké diskusie a stále viac a viac je o tom informácií jednak v médiách a samozrejme aj na internete. To sa mne osobne páči, že dá sa povedať teraz už skoro na dennodennej báze sú pridávané nové informácie, nové články, nové videá, takže tých informácií je dostatok, povedal by som, že možno až prebytok. Ja si pamätám na časy, kedy som ja začínal, konkrétne to bol jún roku 2016, kedy, kedy bolo len uh, niekoľko informácií o tom, a celé to bolo v pozícii skôr taká vízia, čo všetko sa plánuje, ale vtedy nikto ani len netušil, že či, či to, čo sa hovorí, bude aj a skutočnosť, čiže či to bude aj pravda. Čo sa týka toho, tak firma nielenže splnila v podstate skoro všetko, čo sa hovorilo, ale bolo urobené podstatne viac. No a postupne vám ukážem, že čo všetko už, už je teraz pripravené v rámci tohto projektu. Za celou touto myšlienkou stojí tento pán, ktorého teraz vidíte pred sebou, je to Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom to je celé postavené. On je veľmi významný človek. Za svoju vedeckú činnosť napísal viacero dôležitých publikácií vedeckých prác, ale hlavne je držiteľom vyše 140 vynálezov a už vyše 77 patentov má registrovaných po celom svete. Samozrejme, že za každý patent sa platia nemalé peniaze, čiže aj on uh, dal do toho veľa aj svojich vlastných prostriedkov a začínal uh, ešte pred uh, veľa rokmi. Konkrétne on túto myšlienku a celý tento projekt, celú túto technológiu uh, vyvíja a pripravuje už vyše 40 rokov. To je asi jedna z tých najdôležitejších informácií, ktoré vám chcem spomenúť, že to nie je niečo, čo tu prišlo len pred pár rokmi a ešte je tam veľa otáznikov, ako napríklad projekt, ktorý je dosť medializovaný, a možno mnohí aj poznáte, pod názvom Hyperloop, tak tam nehovorím, že to je zlý projekt určite má svoje opodstatnenie a sám som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať, ten Hyperloop. Ale je tam ešte veľa vecí, čo musia dokázať, že, že, či skutočne budú tak, ako sa hovorí. Kdežto tu už sme v úplne inej rovine. Skoro všetko už funguje. Je už aj certifikácia, čiže v podstate už zostáva posledná fáza a aj tá už sa začala a to je, konkrétne budovanie, čiže reálna výstavba tých tratí postupne v jednotlivých krajinách po celom svete. Čo sa týka ešte pána Junického, spomeniem, že za celú svoju činnosť získal viacero významných uh, certifikátov, rôznych diplomov, medaily a ďalších vyznamenaní. Teraz vám dám do četu Jeden odkaz, to je na jeho osobnú stránku, čiže tých z vás, koho zaujíma viac informácií hlavne o ňom, ale aj o celom projekte, tak toto je jeho osobná stránka, tiež je pravidelne aktualizovaná a veľmi veľa informácií tam, tam nájdete. Čiže odporúčam fakt zaujímavé veci. Poďme teraz k tej technologickej stránke. Ako som spomínal, je to celé postavené na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický. Vo vnútri sú predpeté struny, to sú vlastne oceľové lana, ktoré sú napnuté, čiže je tam to predpätie. Vďaka tomu predpeťu je, je vlastne zvýšená nosnosť celej tej konštrukcie. To znamená, že tá konštrukcia nemusí byť taká masívna, ako sú napríklad železničné mosty alebo viadukty a podobne a naviac tie, tie oceľové lana sú zaliaté v betóne a ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že tento typ dopravy je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov, je to použiteľné. To znamená, že takéto trate vieme postaviť, postaviť či už na Sibíri, kde sú extrémne mrazy, alebo aj niekde na púšti, či v Afrike alebo v arabskom svete, kde majú zase extrémne horúčavy a vysokú prášnosť. Naviac táto koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu. A pri, pri hyperrýchlostnej doprave to bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu. Samozrejme, že tá hyperrýchlostná doprava ešte nie je pripravená, tá sa bude vyvíjať v najbližších rokoch, ale ostatné, tie všetky typy dopravy už sú, už sú pripravené a o chvíľu sa o tom budeme aj baviť. Čo sa týka ďalších takých technických vecí, tak je tam špeciálny systém proti vykolajeniu. To je také bočné koliesko, čiže tieto dopravné prostriedky, unibusy a ostatné sa nebudú dať vykolajiť ako napríklad klasické vlaky. Tá bezpečnosť tu bude na tej maximálnej možnej úrovni. Čo sa týka pohonu, ten bude zabezpečovať elektrická energia. Na to bude slúžiť takéto motokoleso, na to má patent pán Junický, čiže nosná, nosný pohon bude cez tú elektrickú energiu, naviac na tú konštrukciu sa budú budovať veterné turbínky a solárne panely a to bude znásobovať výrobu tej elektrickej energie potrebnej na pohyb. Ja som to videl aj na vlastné oči tú veternú, turbínku a solárny panel, keď, keď som bol v Bielorusku, kde je postavená testovacia trať. O tom si tiež ešte niečo povieme. Poďme teraz k, by som povedal, tej najdôležitejšej veci, ktorú, ktorú je dobre pochopiť, že prečo celý tento projekt má, má zmysel a má obrovský potenciál a to z jedného duchého dôvodu. Doteraz neexistuje žiadna firma na svete, konkrétne v tej doprave, ktorá by komplexne zastrešovala dopravu ako takú. To znamená, že je viacero firiem, či leteckých spoločností, či železničných spoločností, alebo ja neviem, autobusové firmy a tak ďalej, ale žiadna firma nezastrešuje ne komplexne uh, každú jednu dopravu. Tým pádom je tu veľká medzera na tom dopravnom trhu, a o, a o to sa snaží Skyway ukradnúť doslova si z toho koláča ten najväčší kúsok. Skyway ide riešiť komplexne dopravu cez 5 rôznych typov dopravy. Tá hyperichlostná, čo som spomínal, o, o tom vám nejako veľa nebudem hovoriť, lebo to ešte sa len bude vyvíjať, ale 4 typy sú už uh, pripravené. Prvá, prvá Veľmi dôležitá jedna z nosných doprav bude určite meska a medzimeska. Bude to ako klasická meska hromadná doprava, len na tej druhej úrovni vo vzduchu. Druhý typ je nákladná doprava, potom vysokorýchlostná a posledný typ je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava. Čo sa týka tej meskej dopravy, rýchlosť bude veľmi významná, až do 150 km za hodinu priemere to bude okolo tých 70-80 km, čo je veľmi slušné v porovnaní napríklad s automobilou dopravou, kde sa tie rýchlosti v mestách hýbu do tých 30 km za hodinu. Pretože máme rôzne obmedzenia, či už rýchlosti, alebo semafory, kruhové objazdy a rôzne prekažky, no a aj tie dopravné zapchy, ktoré som už tiež načrtol. Čiže toto všetko spomaľuje tú dopravu v mestách, hlavne v tých veľkých, aj u nás Prešov, Košice, Bratislava, Banská Bystrica a podobne. No a samozrejme vo svete je tá situácia ešte o mnoho horšia. Tí ľudia, čo budú používať tento nový typ dopravy Skyway, tak veľmi rýchlo sa budú prepravovať z miesta A do miesta B. Čiže tam, tam je úplne jedno, aká bude situácia na, na tej ceste, ale tí ľudia sa veľmi rýchlo, pohodlne a spolahlivo dostanú o, SkyWay dopravou tam, kde, kde budú chcieť. Čo sa týka tej vzdialenosti, tak tieto trate sa budú robiť na tie kratšie vzdialenosti, maximálne do 200 km, no a prepoja sa o, napríklad aj blízko od seba vzdialené mesta, u nás by tak mohol byť prepojený Prešov s Košicami, alebo banská Bystrica s Volen a podobne. Ale prioritne to bude určené na, na tú mestskú hromadnú dopravu. Alebo potom napríklad doprava z letisk do centra mesta a podobne. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či sú to sípke látky, kvapaliny, plyny, tuhé látky a aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Čo sa týka uh, tých uh, kontajnerov, tak uh, napriek tomu, že už sa týmto projektom zaoberám skoro 3 roky, tak uh, až teraz uh, pred asi týždňom som zistil, že čo sa týka tej kontajnerovej dopravy, tak uh, Tie kontajnery sa budú môcť prepravovať aj zo spodu, alebo aj z vrchu. V tomto je tiež Skyway výnimočný, že tú istú trať vie využívať z oboch smerov. K tomu tiež ešte bude jeden krajší obrázok, kde, kde vám to o, potom o, spomeniem. Ale čo je dôležité pri tej nákladnej doprave, že tiež rýchlosť bude veľmi významná až do tých 120 km za hodinu, a Aj nákladná a aj vysokorýchlostná doprava sa budú realizovať aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta a aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca je veľkou konkurenčnou výhodou aj to, že táto doprava sa dá postaviť aj ponad more hlavne tam, kde, budú, kde bude plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne napríklad 10 km od pobrežia takáto trať a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Čiže toto tiež momentálne nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém, ktorý v súčasnosti využívame. No a čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tých 500 km za hodinu nespor bude aj viac a tiež určite to pomôže hlavne čo sa týka tej, tej rýchlej prepravy na veľké vzdialnosti. Čiže takáto trať môže byť kľudne aj potom z Číny do Európy a, a podobne. Čo sa týka toho... Ďalšieho štvrtého typu, ktorý tiež už je pripravený a ten bol vlastne aj prvý spustený, konkrétne v novembri roku 2016 takéto maličkej unibajky, dvojmiestne, ale budú rôzne modely. Tak to bude taká výhľadková doprava, ktorá sa bude budovať na výhľadkových miestach na na obhliadky miest, napríklad aj v parkoch, v zoologických záhradách, v rámci veľkých komplexov. Aj dve dedinky medzi sebou sa takto budú dať prepojiť. Čiže bude sa to dať aj individuálne prispôsobiť podľa požiadaviek objednávateľov. Tiež na tie krátke vzdialnosti do 200 km a rýchlosť do 150 km za hodinu. Teraz by som vám rád pridal Jedno také pekné videjko, ktoré odporúčam potom pozrieť po prezentácii, keďže cez, cez tento Mirapolis nám uh, nejdú vide, videá, tak uh, keď si kliknete na ten link, uh, tak potom si po prezentácii viete pozrieť video na YouTube. Ja to odporúčam, aby ste názorne vedeli, o čom je doprava Skyway. Väčšina tých záberov už sú reálne uh, videá, z, práve z Bieloruska, kde sú postavené tie testovacie traťe. Sú tam potom aj vizualizácie, že ako to bude vyzerať napríklad v Emirátoch. Emiráty majú eminentný záujem túto dopravu čím skôr postaviť u nich. Už sa tam dokonca začalo stávať aj tá nákladná kontajnerová trať a aj vysokorýchlostná. A ak všetko pôjde dobre, tak možno aj ja osobne sa pôjdem pozrieť už tento apríl do, toho, do tých emirátov, tak potom budem mať aj vlastné uh, snímky, že ako, ako pokračuje tá, tá výstavba. Na to, aby, aby sa to mohlo začať zavádzať uh, už do reality a začať, uh, aby mohla začať tá reálna výstavba jednotlivých trati, tak uh, bolo nutné vybudovať ekotechnopark, ktorý slúži ako také vývojové testovacie predvádzacie a certifikačné stredisko, čiže vyvíjajú sa tam veci, potom sa testujú, no a aj tam chodia pravidelné delegácie z rôznych krajín, z rôznych krajín. len za rok 2017 bolo vyše 50 takýchto delegácií v tomto ekotechnoparku sa pozrieť na tú novú inovatívnu dopravu, že ako to vyzerá v praxi. No a na základe toho sa potom podpisujú rôzne zmluvy a dohody a už potom sa riešia konkrétne cielené adresné projekty. Tento ekotechnopark sa začal budovať v roku 2015, koncom roka. Je to v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov a je to nejakých 60 kilometrov od hlavného mesta Minsk. Sú tam postavené tri trate, Celkom na ľavo je nákladná trasa, tá je plne funkčná. V strede je mestská trasa, tá je tiež plne funkčná, aj certifikovaná, tá bola prvá dokončená. A aj najviac videí, ktoré viete nájsť na internete, tak sú práve z tejto strednej trasy. Celkom na pravo je vysokorýchlostná trasa, tam je rozostávaný úsek zhruba o dĺžke jedného kilometra, tiež tam prebiehajú rôzne testovania, ale bol tam problém s pozemkom a tým pádom, že padla dohoda, s, že sa dohodlo, že sa bude budovať tá vysokorýchlostná trasa v Emirátoch, Spojených Arabských Emirátoch, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa táto v Bielorusku už nebude dokončievať, pretože nemá význam, aby boli dve, dve takéto trate. Čo sa týka tých Emirátov, tak tam je naplánovaný úsek v tej prvej fáze 25 km. Ten sa teraz už stavia. V priebehu tohto roka má byť aj dokončený s tým, že potom prebehnú tie skúšky a testovania a následne certifikácia. Ak všetko dobre dopadne, daný úsek 25 km sa má predĺžiť na 60 km a potom už sa bude využívať normálne v ostrej prevádzke, kedy, kedy sa budú prepravovať ľudia. Stav, stavia sa to pri mestečku Šardžach a myslím, že tá trať uh, pôjde až, až do Dubaja. Čiže nie je to ďaleko tieto dve mestečka a túto vysokorýchlostnú trasu by, by vedeli takto využívať. Samozrejme... V tých Emirátoch je pripravených veľa ďalších projektov v celkovej hodnote vyše 10 miliard dolárov. No a čaká sa vlastne za, za tou certifikáciou a potom tí šejkovia tam už nalejú tie veľké peniaze a už, už celý ten projekt sa bude vyvíjať úplne iným smerom a, a, a ešte rýchlejšie ako doteraz. Tu môžete vidieť takú obrázkovú históriu, ako sa vyvíjal ten projekt v čase, konkrétne to budovanie EkoTechnoParku, kde v koncom roka 2015 sa začali dávať tie, tie hlavné piliere. Už o rok na to bol spustený ten dvojmiestný Unibike, tento teraz tu nemám na obrázku. Potom v maji roku 2016 tento pardon, v roku 2017 tento 14 miestny unibus na mestskú dopravu, no a neskôr prišli ďalšie dopravné prostriedky. Už ich je skoro okolo 10, takže fakt, že je veľmi veľa toho, čo spravil Skyway za posledné 3 roky. Tiež mne osobne sa veľmi páči, že sa spoločnosť Skyway pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, rôznych konferenciách a iných udalostiach, ktoré súvisia s dopravou. Taká jedna z najvýznamnejších je určite výstava v Berlíne. Povedal by som, že je to najvýznamnejšia celosvetová výstava zameraná na koľajové systémy. Koná sa každé dva roky. Skyway tam prvýkrát prezentoval svoje dopravné prostriedky v roku 2016, Konkrétne to bolo v septembri 2016, kde prvýkrát bol vystavený ten dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus na tú meskú dopravu. Ja som bol vtedy v projekte len pár mesiacov a tam som pochopil, že sa nebavíme len o nejakej virtuálnej realite, ale fakt, že boli to skutočné modely. No a teraz tento... Inotrans bol odprezentovaný prvýkrát pre verejnosť tento vysokorýchlostný unibus, ktorý e, bude dosahovať rýchlosť až tých 500 km za hodinu a doslova uputali celý svet týmto dopravným prostriedkom. E, bol aj jeden článok pod e, názvom, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Fakt to vyzeralo skoro ako taká vesmírna raketa veľmi luxusný dopravný prostriedok, sú tam také vychytávky ako masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, dokonca aj tie, tie kvázi tá poduška sa dá prispôsobovať, že si to vie človek formovať, že to dofúkuje a podobne. Taktiež pred sebou má každý monitor, tak ako je v lietadlách, kde si vie pustiť svoju obľúbenú hudbu alebo, alebo nejaký z tých novších filmov bude tam aj, a respektíve je tam aj webkamera, čiže bude tam internet a všetky tieto veci. Celkovo v tých dopravných prostriedkoch bude využitá najnovšia technológia, aké kamerové systémy, senzory, radary, GPS, Wi-Fi a tak ďalej. Čiže fakt v tej doprave nastane veľký posun smerom dopredu a ja som veľmi rád, že že môžeme aj osobne podporiť tento, tento projekt. A aj ja preto ho podporujem už takmer 3 roky. Čo sa týka tej výstavy, tak vonku bol vystavený takýto trojsekciový unikár, ktorý sa bude používať na mesku dopravu. On je vynimočný v tom, že sú tam miesta len na sedenie. V každej sekcii je 6 miest na sedenie, čiže konkrétne do celého tohto dopravného prostriedku vojde 18 ľudí. Následne, čo vám chcem ešte e, spomenúť, e, tiež veľmi významnú udalosť, ktorá sa odohrala minulý rok. Konkrétne to bol EcoFest, ktorý sa konal v Ekotechnoparku v Bielorusku, v tej Maríne Gorke. Všetko sa odohralo v rámci 1. dňa 4. augusta čím bol výnimočný, tak určite tým, že sa tam zišlo okolo 5000 ľudí z celého sveta, prevažne investory a podporovatelia tohto skvelého projektu. A až vyše 2000 ľudí sa malo možnosť previesť na, na troch rôznych dopravných prostriedkoch, a pre 99,9% ľudí to bola prvá jazda v ich živote, čo sa týka Skyway dopravy. Čiže vládla tam veľmi príjemná atmosféra, e, fakt, že je, je to zaujímavé sa na tom voziť a doslova písať históriu tejto, tejto firmy. Mohli sme tiež vidieť na vlastné oči takýto dron, ktorý zostavil Skyway, je to svetový unikat a to tým, že nosnosť má až takmer 1,5 tony, čiže dokáže zdvihnúť aj celý pilier. Takéto drony sa budú používať pri výstavbe, hlavne v tých ťažkodostupných terénoch a ušetrí sa určite mnoho nákladov, pretože sa nebudú musieť používať drahé vrtulníky. Čo sa týka toho dronu, tak dokáže letieť vo vzduchu takmer 3,5 hodiny. No a s takýmito parametrami zatiaľ žiadna firma na svete nič podobné nevyrobila. Čiže aj v tomto má Skyway prvenstvo. Taktiež sme mohli vidieť ďalší nový dopravný prostriedok a to je Uniwind. To je podobné ako ten dvojmiestný Unibike, len, len je to ešte menšia verzia a užšia a tu ľudia sedia oproti sebe. No a čo chcem tiež ešte zdôrazniť je to, že osobne som mal už trikrát tú čest sa stretnúť s pánom Junickým. Toto je fotka, z čo bola konferencia v Minsku v, vlastne v minulom roku. No a som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý ten projekt, že on je ten, ten hlavný človek, ktorý, ktorý má všetko pod palcom, ako sa hovorí, ale poznám aj ďalších významných ľudí, napríklad riaditeľ Skyway Capital Jevgení Kudriašov a jeden z členov vedenia spoločnosti Skyway Capital a veľký akcionár Alexu Chodajev, čiže za všetkým... Za, za všetkým dobrým, za každým dobrým projektom alebo firmou určite stoja, stoja ľudia a ja som veľmi rád, že, že ich osobne poznám, tých najvýznamnejších v tomto projekte a preto som, som rád, že, že vlastne sú to ľudia, ktorí sú spoľahliví a ktorí chcú zmeniť veci, aby, aby sa tá doprava vy, vyvíjala oveľa lepším smerom ako doteraz. Hlavným cieľom spoločnosti Skyway je odľahčiť dopravnú infraštruktúru. To je to najdôležitejšie, aby bolo menej aut na cestách, aby ľudia začali používať aj túto novú inovatívnu dopravu a tým pádom bude menej aut, nebudú preplnené vlaky a ďalšie, ďalšie veci s tým súvisiace. Tu je ten obrázok, čo som spomínal, kde najlepšie vidno tú výhodu tú konkurenčnú výhodu, ktorú nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém alebo technológia, že na každú jednu kolejnicu vieme naraz nainštalovať dva rôzne typy dopravy. Pretože sa používa závesný systém, to znamená, že je to na tej kolejnici zavesené zo spodu alebo návesný systém, že je to zhora na tom položené. Konkrétne tu vidíte vysokorýchlostnú zvrchu, zo spodu tú mestskú dopravu a v diaľke tiež zo spodu je tá mestská doprava. Ale ako som povedal, tá kontajnerová môže byť aj z vrchu, aj zo spodu. A každý jeden z tých štyroch základných typov, a, tak a, sa dá nainštalovať na takúto kolejnicu. Takže samozrejme bude sa to a, dať a, rôzne prispôsobiť. a oboma smermi to pôjde, môžu byť aj dve dráhy vedľa seba. A čo je dôležité, že bude tu aj dodržaná nadväznosť na súčasné dopravné technológie. Napríklad príde, príde, bude doprava prepojená treba z letiska do centra mesta takouto Skyway traťou. Človek príde do centra a už presadne na metro alebo na autobusovú zastávku. A na vlakovú stanicu a podobne. Čiže cieľom spoločnosti Skyway nie je zrušiť všetky súčasné systémy, ako sa niektorí ľudia vysmievajú, ale to, aby, aby tí ľudia sa lepšie prepravovali a hlavným cieľom je, aby, to, aby sa ľudia prepravovali lacnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a aj prihľadnutím na životné prostredie. Pretože Skyway doprava bude veľmi ekologická a je to jediná dopravná technológia, ktorá neznečistuje životné prostredie. Tento snímok zase dokladuje to, čo som povedal, že, že vieme takéto trate postaviť dokonca aj na púšti, kde sa nedajú postaviť ani, železni, ani koľajnice, ani diálnice, pretože majú tam tú vysokú prašnosť a rôzne tie pesočná, tie duny a tak ďalej. Ale túto dopravu vieme postaviť, pretože nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo tej koľajnici vo vnútri. A práve krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, a sú to krajiny ako je Bahrain, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené Arabské Emiráty, tak majú veľký záujem o túto novú dopravu a hlavne posledné dva menované štáty a Saudská Arábia a Emiráty a sú, sú tie krajiny, ktoré majú najväčší záujem. No a najviac sa teraz deje práve v tých Emirátoch a oni určite budú krajina, ktorá bude jedna z prvých, kde bude najviac tých tratí na začiatku postavených. Tí arabskí šejkovia majú dosť peňazí a už oni sami si uvedomujú, že tá ropa tu nebude väčšie, čiže hľadajú rôzne uh, alternatívy tej dopravy. No a Skyway sa im veľmi páči a uh, sú doslova nadšení z tejto technológie. tu je zase obrázok k tomu, čo som tiež už načrtol, že Skyway bude technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Dokonca sa bude dať postaviť aj v chránených územiach, kde je zakázaná všetká iná doprava. Ak si odmyslíme túto estakádu, tak tá krajina fakt zostáva neporušená. Čiže vieme to postaviť aj v korytách riek, ponad potoky, ponad jazera, aj cez les a, a podobne. No a tie dôsledky toho plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to so, sú to sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak tým, že je to nová vec, tak vzniknú nové odbory taktiež sa zamestná x ľudí, ktorí sa budú podielať či už priamo pri výstavbe alebo potom pri prevádzke. Samozrejme uh, sa zvýšia aj príjmy do štátneho rozpočtu a celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa budú v takéto trate stavať. Čo zaujíma nás občanov, tak uh, sa zlepší a zvýši životná úroveň obyvateľstva. To znamená, že sa budeme mať lepšie budeme sa rýchlejšie prepravovať aj do práce. A presne ak sa pozrieme na to z tohto hľadiska, že je viacero ľudí, ktorí denne dochádzajú do zamestnania aj 3 hodiny, a keby ten čas dokázali skrátiť čo i len o hodinu, tak tú hodinu by by mohli využiť úplne inač. A to je jedna z malá veličín, ktorú všetci máme danú a nikto si nevie ten deň predĺžiť ani len o pol hodiny za deň. Takže takto sa na to tiež treba pozerať. Čo sa týka toho znečistenia životného prostredia, tak fakt nebudú žiadne výfukové plyny, alebo nejaké posypové soli, ktoré teraz sa využívajú zime na cestách. Nehrozia tu žiadne ani mikročastice z poškodených pneumatík, alebo nejaké ďalšie neduhy, ktoré, ktoré nám stále súčasné dopravné systémy púšťajú do ozdušia a znečistujú to, to, naše životné prostredie. Tiež veľmi dôležitý fakt, že nebudeme ani brániť vo voľnej migrácii živočíchom. Po tie tratie sa budú môcť voľne pásť, ja neviem, antilopy, zebry, vialenie, aj podľa toho, kde to bude postavené. No a veľmi dôležitý faktor je aj otázka bezpečnosti. To je jeden z najdôležitejších, pretože vždy sa robí všetko preto, aby sa zachránil čo je len jeden ľudský život, ak sa bavíme o nejakých záchranných akciách. A pritom na cestách zomrie ročne už okolo 1,5 milióna ľudí a celkovo je zranených a má trvalé následky kvôli rôznym dopravným nešťastiam a nehodám až okolo 50 miliónov ľudí ročne. To sú veľmi nepríjemné štatistiky a toto je tiež jeden z hlavných cieľov firmy začať znižovať tieto nepríjemné čísla. Bolo prepočítavané na základe rôznych ukazovateľov, že Skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia ako napríklad automobilová doprava. A je to úplne jednoducho na vysvetlenie. Sú tam tri hlavné dôvody. Prvý, že Skyway sa nemôže zraziť so, ino, so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože väčšina chodí po zemi, vlaky, električky a, a podobne. No a zase lietadla sú veľmi vysoko. Druhý fakt. Ne, nedá sa, nehrozí ani zrážka s chodcami. My ľudia tiež zatiaľ nevieme lietať, takže tiež chodíme len po zemi. No a e, nehrozí zrážka ani so zvieratami čo je tiež už uh, veľmi bežné aj u nás na Slovensku, že skočí diviak, srná jeleň uh, do cesty a ten šofer už nedokáže zabraniť tej, tej zrážke a hoci kedy to má aj katastrofálne následky. Tieto veci tu nehrozia, čiže bavíme sa o nulovej nehodovosti. Samozrejme, že v tej kabinke sa môže niečo pokaziť, ale ľudia neprídu o to najcenejšie a to je ten ľudský život a ani, ani sa nezrania. Pri najhoršom to zostane stať a dokonca tie dopravné prostriedky sú robené podobne ako vagóny, že sa dajú spolu spojiť a čiže príde funkčný model, spojí sa s tým nefunkčným a odvezie ho do najbližšieho DEPA na opravu. Takže takto jednoducho sú tie veci poriešené. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Je viacero projektov uh, už pripravených. Na ľavej strane môžete vidieť uh, výhody, všetky, ktoré ponúka dopravný systém Skyway. Väčšinu som už načrtol. Napríklad, uh, že budú uh, veľmi nízke náklady na výstavbu, ale aj na prevádzku. Dokonca ten celý systém je plne zautomatizovaný. To znamená, že nebude tam sedieť ani šofer. Všetko bude ovládané počítačmi a satelitmi. No a vysokú rýchlosť som taktiež povedal, ale je dôležitý aj ten posledný bod, a to je rýchla návratnosť investície. To zaujíma samozrejme najviac investorov, tak tá meská trasa má návratnosť zhruba nejaké 3 roky a vysokorýchlostná a, trať a, bude s návratnosťou do nejakých 7 rokov, čo sú veľmi, dobe, do, veľmi dobré doby návratnosti v porovnaní napríklad s výstavbou diálnic, železnic alebo aj metra, kde sa bežne bavíme o dobách návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov a preto mnohé krajiny si to nevedia vôbec dovoliť, a aj to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tú dopravu máme v takom katastrofálnom stave v súčasnosti, ako máme a prečo sa všetko z roka na rok zhoršuje. Dokonca včera, čo sme, čo sme mali prezentáciu a bavil som sa o tom s kolegom, tak mi hovoril, že bol v Košiciach nedávno a že on tam vidí, že nie že z roka na rok sa to zhoršuje, ale že sa to zhoršuje už z mesiaca na mesiac, napríklad s parkovaním a, a s podobnými vecami. Čiže fakt e, dlhodobo takýto, takýto stav nie je udržateľný. Tu vidíte už konkrétny projekt pre Abu Dhabi. Budú sa budovať aj líniové mestečka inak povedané smart cities alebo inteligentné mesta, kde sa nebavíme len o tej doprave, ale aj o ďalších veciach s tým súvisiacich. To znamená, že momentálne tam v Abu Dhabi majú takýto púštny ostrov, celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to všetko bude navzájom poprepájané, jednak v rámci ostrova, ale aj s pevninou, No a tie piliere sú zároveň prestupné stanice a aj polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať. Takže je to spojené aj s DLP-skými projektami a to je ďalší príjem pre firmu. Čo sa týka tých projektov, tak tu vidíte ďalší z nich, napríklad pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Tých projektov je po celom svete veľmi veľa aspoň tak, aby ste mali predstavu, tak ktoré krajiny už prejavili záujem o túto novú inovatívnu dopravu. Skúsim aspoň niektoré vymenovať, takže Filipíny, India, Indonézia, Japonsko, Mongolsko, Bielorusko, Rusko, Švajčiarsko, Turecko, Nigeria, Pobrežie Slonoviny, celý ten arabský svet, USA, Kanada, z Južnej Ameriky je to hlavne Argentína, Brazília, Uruguay, Peru, Chile. Čiže fakt tých krajín je veľmi veľa. Austrália, hej teraz na tomto snímku máte pred sebou Japonsko napríklad a, a ďalšie krajiny. Takže uh, teraz sa už len čaká, ktorá, kde, v ktorej krajine to bude postavené uh, ako prvé, kde bude dokončený prvý ten projekt a o to väčší zaujem potom príde aj z ďalších krajín. Ja som o tom presvedčený. Konkrétne čo sa týka Austrálie, tak tam je najdôležitejší človek tento pán Rod Hook. Aj s ním som sa osobne stretol práve v Berlíne roku 2016 na tom prvom inotrance. Veľmi čiperný pán, ktorý má už asi po 70 ale veľmi príjemný, veľký nadšenie za podporovateľ tejto technológie. Dokonca aj vďaka nemu už bola založená cerská spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. On je bývalým ministrom dopravy v Austrálii, čiže má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov ohľadom dopravy a naviac vlastní veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook Associates. To znamená, že on sa aj priamo bude spolupodieľať pri výstavbe tej Austrálii. Celkovo už je vyše 200 projektov z celého sveta pripravených a už tento rok sa bude realizovať minimálne 5-6 projektov no a každým ďalším rokom to bude stále viac a viac. Už teraz firma zamestná vyše 800 zamestnancov rôznych technikov, konštruktérov, ITčkarov, vedcov a tak ďalej, čiže firma sa sa rýchlo rozrastá. No a, a už nie je otázka, že či tu ten Skyway bude, tá doprava, ale je už len to, že kedy bude a akým rýchlým tempom sa, sa vlastne bude postupne celý, celý tento projekt rozširovať v jednotlivých krajinách. Tu máte ešte názornú ukážku, ako budú vyzerať tie líniové mestečka kde bude prevladať zeleň, príroda a možno aj taký lepší, krajší a čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Viacero mestečiek takýchto vznikne po celom svete a určite to bude pozitívnejšie ako tie, tie betonové džungle, ako je napríklad Manhattan v New No poďme teraz k dôležitým dokumentom. Pán Junický sa po 39 rokoch konečne dočkal aj uznania od vlastnej krajiny, čiže od Ruska, konkrétne dňa 11. februára roku 2016, konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Má to prvky dokonca až takej revolučnej či prelomovej dopravy. A fakt až čas ukáže, ako sa to všetko vyvinie v najbližších rokoch, ale má to obrovský potenciál, pretože som ešte nehovoril, že vlastne aj tá nákladná doprava úzko súvisí napríklad so svetovým obchodom, čiže s obchodovaním medzi krajinami a ak sa na to pozrieme z tohto pohľadu, že v doprave a vo svetovom obchode sú obrovské peniaze, tak keď dáme tieto dve odvetvia dokopy, tak ten potenciál je až neskutočný. Čo sa týka nejakých tých certifikátov, tak firma už je vlastníkom mnoho certifikátov, spomeniem aspoň niektoré, najdôležitejšie sú ISO 9001 alebo ISO 14001, čo je vlastne systém environmentálneho manažmentu kvality. No a najdôležitejšie certifikáty, ktoré boli potrebné, aby sa mohla začať už reálna výstavba v jednotlivých krajinách, tak bola certifikácia jednotlivých dopravných prostriedkov. Prvé tie dopravné prostriedky konkrétne UniBike a Unibus boli certifikované 15. decembra roku 2017 a tu sú vlastne originály tých certifikátov. No a teraz už je certifikovaných, myslím, že 6 alebo 7 dopravných prostriedkov. No a teraz uh, sa čaká už za tou poslednou hlavnou certifikáciou a to je pre ten vysokorýchlostný model, ktorý, ktorý, kde, kde tá certifikácia bude prebiehať v tých Emirátoch, ako som už tiež hovoril. Doteraz som vám vlastne celý ten projekt prezentoval uh, z pohľadu toho, čo nám to prinesie ako cestujúcim či to budeme mať na Slovensku, to je stále otázne, pretože u nás, nielen na Slovensku, ale celkovo v Európe, zaviesť takéto veci uh, nie je až také jednoduché. V tomto majú navrh uh, švajčiari, oni nie sú uh, vlastne uh, v Európskej únii, to znamená, že u nich uh, veci fungujú inač a práve sa rieši uh, jeden projekt konkrétne pre mestečko San Bernardino. Je to lyžiarské stredisko vo švajčiarských Alpách. Už je podpísaný ten projekt a tento rok sa určite bude realizovať. Takže ja som tiež rád, že to je relatívne blízko u nás, pretože sa tam potom vieme ísť pozrieť aj, aj na tom previez a určite to veľmi pomôže, keď už ten projekt bude v tom Švajčiarsku hotový, čo sa týka celej Európy. Aj ja verím, že potom aj Ďalšie krajiny v Európe oh, skôr budú chcieť, aby takéto trate boli postavené aj u nás. Ale aj tak ja sa hlavne pozerám na celý ten projekt z pohľadu zahraničia, či v Afrike, či v Ázii, alebo aj v tom arabskom svete fungujú veci ináč. No a oh, preto... Oh, je tu, je tu iná vec, ktorú, ktorú chcem spomenúť, a to je tá príležitosť na tom aj zarobiť. Čiže ako som povedal, ja tento projekt podporujem už dlhodobo a stále má zmysel aj pre nových ľudí, aj pre tých, čo už sú dlhšie v projekte. Je to fakt šanca, ktorá prichádza možno raz za život. Boli už aj iné projekty a veľmi úspešné či a ja neviem Google, Facebook, Apple a ďalšie, ďalšie firmy, ktoré sú giganti momentálne na tom trhu. Ale málo ke, málo ktorý projekt bol otvorený v tej prvej fáze pre širokú verejnosť. Skyway je stále v tej startup fáze, to je tá prípravná fáza. Je rozdelený do 15 etap a momentálne sa rozpredávajú podiely tejto spoločnosti. Celé je to riešené cez systém crowd investingu, to znamená, že je to kolektívne investovanie alebo inak povedané ľudové financovanie, čiže uh, ľudia môžu finančne podporiť tento projekt a na oplatku uh, dostanú podiely, to sú opcie na budúce akcie. Čiže každý, kto, kto zainvestuje do tohto projektu, tak sa stáva spoluvlastníkom tejto technológie. Čiže my všetci, čo to potvrdujeme, sme spolupodielníci a máme priamo majetkovú účasť v danej spoločnosti Skyway. Momentálne sme v 13. etape. Ten, tento projekt je rozdelený na 15. etap, čiže už sme skoro na tom konci, ako som povedal. Dokonca tá 13. etapa bola rozdelená na 3 podetapy a už teraz 10. februára sa bude prechádzať do, do tej druhej podetapy, čiže 13.2 a budú sa znižovať tie zľavy. Tu máte pred sebou prvé balíčky tých podielov, čo som hovoril. Napríklad toto je veľmi zaujímavý balíček, kde sa investuje 3x po 1000 dolárov alebo potom sú dve hlavné možnosti, ako vstúpiť do projektu. Samozrejme, že registrácia je zdarma a potom sa každý rozhodne, koľko je ochotný a schopný uh, investovať zo svojich peňazí. Sú dve hlavné cesty, buď sú splátkové programy, alebo jednorazové. Teraz pred sebou vidíte splátkové programy, štyri základné, kde je to dostupné úplne takmer pre každého, pretože ten najmenší balíček začína sumou 25 dolárov mesačne, čo je na evra nejakých 22 eur. Samozrejme, že platí čím vyššia je investícia, tým vyššia je zľava. 25 dolárov mesačne, 50, 100 alebo 200 dolárov mesačne, to sú 4 základné splátkové baličky. Ich najväčšou výhodou je to, že nie je potrebná vysoká investícia hneď na začiatku, ale sa to spláca v mesačných splátkach. Teraz vám približím ten 200-dolárový balíček, čo je najviac predávaný na Slovensku a veľmi zaujímavý. Takže 200-dolárov sa spláca každý mesiac po dobu 10 mesiacov, dokopy to vychádza 2000-dolárov ako investícia. Ako náhle to je splatené, daný investor získava 84 000 podielov, a ak chce bonus, tak keď na začiatku zaplatí dvojitú splátku, tak ešte vie získať naviac bonus 2000 podielov, takže potom by mal dokopy 86 000 podielov. Je tu uvedený diskon 42, ten vyjadruje vlastne zľavu, koľkokrát lacnejšie kúpim ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota v súčasnosti. Každý podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára ale teraz nás konkrétne pri tomto balíčku niečo len vyše 2 centov. Myslím si, že je to zaujímavý biznis kúpiť niečo, za, niečo cez 2 centy a potom, ak to bude mať hodnotu 1 dolára. A presne s takou sumou by spoločnosť Skyway chcela vstupovať na burzu cez IPO. Samozrejme, že ešte nie je stanovený presný termín, ale do pár rokov by sa tak malo stať. Čo je však dôležitejšie ako vstup na burzu sú dividendy, pretože ako náhle firma bude zarábať a bude zisková, tak bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. A cez dividendy sa vlastne každý vie dostať k pasívnym príjmom. To znamená, že každým rokom bude dostávať peniaze, čiže dividendy sú vlastne podiel na zisku, čiže je v zmluve zakotvené, že z čistého zisku sa 20 bude rozdeľovať všetkým investorom. Tie sumy určite na začiatku budú menšie z tých ziskov za tie prvé roky, keďže tie zisky nebudú nejaké vysoké, ale potom, potom budú z toho určite veľmi slušné peniaze, takže tie dividendy sú základ. Aby, aby, človek mal vybudované tie pasívne príjmy. No a kto bude chcieť, tak potom, keď už sa bude s týmito akciami obchodovať aj na burze, tak sa budú dať predávať, kupovať a podobne. Čo sa týka tých ďalších splátkových balíčkov, tak tie sú určené už pre väčších investorov, kde sa spláca 500 dolárov mesačne, 1000 dolárov, 2500 alebo 5000 dolárov mesačne. Samozrejme, že tu už sú tie diskonty vyššie, tie zľavy. No a najvyššie tie zľavy sú pre uh, veľkých investorov. To už sú jednorazové baličky, kde sa dávajú už uh, väčšie sumy, 25 tisíc jednorazovo, 50, 100 alebo aj 150 tisíc dolárov jednorazovo. Samozrejme, že toto sú balíky, ktoré sú hlavne pre podnikateľov alebo aj pre nejaké firmy, lebo aj firmy môžu investovať do tohto projektu. Poďme sa ešte teraz pozrieť na tie čísla, odkiaľ sú tie, tie všetky čísla. Tak celé to duševné vlastníctvo bolo na začiatku v roku 2013 ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, Čiže preto je jeden podiel, jeden, uh, nominálna hodnota jedného podielu 1 dolár. Čo sa týka toho duševného vlastníctva, tak tam uh, patria všetky patenty, ktoré vlastní unicky so svojím týmom celé to know-how a celá tá technológia je vyjadrená v tomto čísle. A postupne sa celý, uh, celý ten uh, majetok začína zmotňovať. Všetko je samozrejme legálne a právne podchytené sú na to tri dôležité zmluvy, klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené, napríklad, že ako náhle človek splatí celý ten balík, tak získava vlastne podiely od Euro Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže investujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti. No a, a daný investor je zapísaný do registra všetkých ak akcionárov, všetkých investorov. Tento register je v súlade s britským právom a celkovo už je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z 200 krajín sveta. Ak budete mať k tomu nejaké otázky, tak o chvíľu na to bude priestor. Teraz už len posledná vec, že prečo je najvýhodnejšia investícia práve v tej startup fáze. Vidíte pred sebou všetky tie najúspešnejšie spoločnosti, súčasnosti, či, či už spomínaný Google, alebo Microsoft, alebo Facebook a ďalšie, tak všetky raz začínali z ničoho, jak sa hovorí. A, a napríklad Apple vznikol v roku 1976, mal troch zakladateľov, najvýznamnejší Steve Jobs a menej známy je Ron Wayne, ktorý mal síce len 10-percentný podiel, ale hneď po dvoch týždňoch ho odpredal za vtedajší 800 dolárov. Ak by si ten podiel nechal, tak ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Takže môžete tu vidieť to zhodnotenie, ktoré, ktoré je až v šialených číslach doslova a to sa týka aj, aj Google, ale aj iných spoločností. Čo tým som chcel povedať, že ten Ron Main asi neurobil úplne správne rozhodnutie, že sa toho zbavil tak skoro, Takže ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Záleží len na vás, ako sa rozhodnete, či vidíte v tomto projekte zmysel a ten obrovský potenciál, ktorý sa tu ponúka, alebo tomu neveríte a rozhodnete sa ísť inou cestou. Ak vás tento projekt, táto myšlienka zaujala, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali. Oni už vám povedia čo a ako ďalej. No a z mojej strany je to na teraz všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a ak sa chcete niečo spýtať, tak dole do četu môžete položiť akúkoľvek otázku. Ja som sa snažil tie základné informácie podať. Myslím si, že, že to dáva aj hlavu, aj petu, ale koho by zaujímali nejaké bližšie informácie, tak kľudne, kľudne som pripravený na zodpovedanie nejakých otázok. Vidím, že otázky asi nie sú, tak verím, že to bolo dobre odprezentované, že všetko je jasné. No a ja prajem všetkým už len tie správne rozhodnutia. Či bude zajtra technický webinár, neviem, ne, nezáleží to odo mňa, ja ho určite robiť nebudem. Nechajme sa prekvapiť, uzavrel by som to tak. Dobre, z mojej strany všetko. Ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem všetkým krásny zvyšok dnešného večera.